Krst knihy o najvýznamnejšom Slovákovi v histórii sa nesol v kopaničiarskom duchu. Autor Jozef Banáš aj moderátorka Adela Vinceová prišli oblečení v mialských krojoch a úžasne zahral súbor Zvonkohra Košariska priepasné, kde sa Milan Rastislav Štefánik narodil, teda v tých košariskách. Kniha Prebijem sa, Štefánik od Jozefa Banáša je takmer 500-stranový príbeh o mužovi železnej vôle. O najväčších tajomstvách spojených so Štefánikom i s jeho dobou, o jeho láske k hviezdám, k ženám, o jeho cestovateľskej vášni a najmä o boji za spoločné Československo. On pochádzal z mnohopočetnej rodiny z neznámej dedinky, z Kopanec, z Košariska. Ešte ho otec varoval, aby nešiel študovať do Prahy, že tam sa nepresadí, tam sa stráti v tom veľkom svete. A tento mladý muž sa presadil vo vtedajšom centre sveta, priatelia. Čiže ja chcem povedať, v tomto zmysle jeho príbeh úžasne motivačný. Takýto komplexný príbeh o Štefánikovi tu ešte nebol, tvrdí riaditeľka vydavateľstva IKAR Gabriela Belopotocká. A pre bežných ľudí môže byť podľa nej aj prekvapujúci. Ja som ho mala nejak tak ináč v predstave, ako v skutočnosti Jožko Štefánika vykreslil. A vykreslil nie len Štefánika, ale aj celú históriu okolo. Jozef Banáš preštudoval 62 kníh vo viacerých jazykoch, množstvo archívnych dokumentov a precestoval tisíce kilometrov. Priznáva, že písať o vzore, legende, o národnom hrdinovi nebolo jednoduché, ale... Nebol by to Štefánik, pokiaľ by ste nepísali o jeho slabinách, ktoré samozrejme ako každý z nás mal, dočítate sa o nich, ale je to komplexný obraz veľmi pozitívneho človeka, ako Gabika povedal, som rád, že ti to tak vníma, že je to človek, ktorého pozitívne myslenie ovplyvňovalo vlastne dobu. Obsah a ja sa teda ocitieš teším na to, že si túto knižku prečítam, som naozaj veľmi zvedavá. Z knihy prečítal úryvok herec Vlado Kobielsky. Časť, keď sa Štefánik rozhodol letieť na kaprony do Bratislavy. Ako viete, bol to let, ktorý sa mu stal osudným. Neviem, či si počul o tragických pádoch kapitána Paliho de Bosisa a iných. Všetci sa zrútili na kaprony. Nepoletím sám. Nepochybujem, že moji talianskí priatelia mi pridelia skúsených pilotov i mechanikov. Ale trochu lietať viem aj ja. Práve na kaprony som lietal ako vojnový pozorovateľ. Knihu uviedol do života súbor Zvonkohra Košariska priepasné skladbou Óda na radosť od Beethovena, ktorá je zároveň hymnou Európskej únie. No a napokon ešte Adam zo súboru symbolicky zvončekom poslal knihu do sveta. Poprosíme ťa na záver ešte, aby potom, až nasledoval taký potlesk, posled také zazvonenie nad knižkou, ťa poprosíme. Zazvonenie, netržme ten mikrofón, lebo bude. Tak, a knižka je uvedená do života. Ďakujem.